Spoločnosť Prvá slovenská železničná AS 8. februára slávnostne prevzala novú elektrickú lokomotívu Siemens Vectron. K rozhodnutiu zakúpiť viacsystémovú elektrickú lokomotívu Siemens Vectron nás viedlo to, že v uvedených štátoch nie je rovnaká elektrická sústava. To znamená, že v Maďarsku a Česku a na Slovensku sa striedavá elektrická sústava s jednosmernou a tým pádom, keďže táto lokomotíva môže jazdiť na obidvoch sústavách, sme ušporili jednu lokomotívu, pretože pri prechode z jednej elektrickej sústavy do druhej sme museli prepájať lokomotívy. Každá jedna nová lokomotíva, či vagón, či lokomotíva majú pre nás veľmi dôležitý význam, keďže my sa zaoberáme zasielateľstvom, to znamená čiste prepravnou činnosťou. Oni sú pre nás veľmi dôležitým partnerom v rámci dopravného trhu. Vectron multisystémová lokomotíva je lokomotíva, ktorá môže jazdiť v rôznych krajinách. Konkrétne model pre prvú slovenskú železničnú je nakonfigurovaný pre trate v Rakúsku, Nemecku, Poľsku, Českej republike a Slovensku. Je to modulárna lokomotíva, ktorá môže dosiahnuť výkon 6,4 MW. Každá spoločnosť je postavená v prvom rade na zamestnancov. Spoločnosť PSG ako taká vznikala pri 3 zamestnancov v roku 2003 a môžeme povedať, že k dnešnému dňu je to spoločnosť, ktorá má 126 ľudí, ktorí pôsobia v teritóriu Slovenska, Maďarska, Českej republiky, v kontakte s Ukrajinou, Rumunskom, Slovínskom, Chorvátskom, čiže dá sa povedať celý stredoeurópsky priestor. Hlavným predmetom jej činnosti je železničná nákladná doprava, prenájom železničných nákladných vagónov a obsluha železničných vlečiek v priemyselných podnikoch. Naša spoločnosť pôsobí v 3 štátoch Európy, Maďarsko, Slovensko a Česko. Oprávňujú k tomu príslušné licencie udelené jednotlivými dráhovými úradmi uvedených krajín. Hlavným sortimentom, ktorý prepravujeme, sú drevo, uhlie, výrobky chemického priemyslu, obilniny, olejniny. Samozrejme, ktorý primátor by nebol rád, keď si má v meste firmu, ktorá je úspešná, ktorá pracuje nielen v meste Levice, ale je v podstate nadnárodnou spoločnosťou. A veľmi si vážim aj postoj tejto firmy samotnej samospráve k športu, ku kultúre. Pri každej príležitosti táto firma nám pomáha. Okrem iného sú hlavnými sponzormi aj levického hokeja, takže by som chcel aj touto cestou poďakovať.